akože Európa 2 vysiela naživo zo zoologickej záhrady, strčili nás do ohrady kozej. Ja som bojoval za somárov, ale nevyhral som, že dneska sme na miesto kôz. No a tak si tu fičíme a bol tu už Kali, ešte príde Celeste Buckingham a tak si tu vysielame proste túto milú peknú sobotu a je tu kopec ľudí. Škoda, že nevyšlo až takto počasie, ale podľa mňa úplne super. Ako sa máš? Dobre sa mám. Vieš čo, nemohli by sme si to vymeniť, že ja už by som spravil s tebou konečne rozhovor, lebo to by bolo fajn. Chcel sa spýtať, že čo v zoo, ako sa ti páči, ako sa ti páči s Európou 2? Veľmi sa mi to páči. Je tu veľa ľudí, veľa dobrej hudby, takže super. A teraz krízová otázka. Ktoré zo zvierat pije čaj Bubble Logy? Po A je to medveď, po B je to rys ostrovit, po C nedávame žiadnu ponuku, takže iba A alebo B. A. Medveď? Aha. Tredentón, bohužiaľ je to rys ostrovid, lebo medveď má zimný spánok a cez zimu by potom nemohol piť vlastne čaj Bubble Logy, vieš? Nie je zime, veď je leto a teraz ho pije, aby... No ale cez zimu ho nemôže piť. No ale teraz je leto, tak ho pije, aby si nazbíral... Dorobí ten rozhovor, ja či ty? Dobre. Drzá respondentka, poprosím ďalšiu, všetko dobre, idem do vstupu, ajoj. Díky, čau. Dažďovku, keď ide zo zeme von po daždi, tak sa voním nejako. Tak to by som si pozrela.